Ty píčo! Adam, ale ty sa kľudni do piči. Vilo, skotulaj ho, stane do piči. Ty bukvica. Kurva, ani nevidím, kedy letí. Dobre, stačilo. Vilo, jeb na to. Tak ale jebte na to. Ty si koko. Dobre, čakajte, idem hore. Jebte na to už. Tak ale väčšie kamene už nemôžete do piči. Ja nehrám. Á, do piči. Ada. Keď medvedia, tak to je jasné. Ešte to natáčať dúfam. Ešte to natáčať dúfam. To sa nešlo. A čo bude halu? Čakaj, nedohodí. Dohodí. Háč. No to je strašný. Tam bolo sa veľa. Fú. Idem na to. Dajte to. Však to nič není. Vilo, je tam len tma, ti povím.
čierna díra. Teraz iba kameň. Čierna díra. A teraz vidíš? Dajme si už dosť pôdy. Hej, vieš, jak je to najbrutálnejšie? Takto rovno keď pôjdeš. Prečo? Čak uvidíš, zatáčaj to ešte. Uvidíš. A pôjdeš ešte hore? No hej. Ale nehažte po mi kamene. Dobre. Ono trafíte a budem v kome. No Vilo, choď. Však tu je Dunaj, to ťa prebere. To trávi. Ne, fakt nehažte, prosím. Jasné. A trafíš, zavolám policiu. Dobre, zavolaj. To bude to FBI-ku. Čo to je 112? Ono púšťa na Erika. Zod, aký je špinavý. Ty kokos, ja sa bojím. No choď. Neboj sa, do piči, No koho sa bojíš? Tu dobrý kameň. Čo sa s tebou stane? No, ty bože krťa. No choď do piči, neboj sa. Koľko Vilo. No mákaj. Amen, duch s tebou. Ideš. Teda Búh s tebou. Či jak sa to hovorí do piči. No ideš. Ej. Vilo sa vydrbal. Jak tanker do piči. No pič. Jak tanker sa vydrbal. Vilo! Oh. Ja hádžem až na tú druhú kopu. Lebo ja hádžem až na tú druhú kopu. A teraz je takú jedilo.